Ahojte, dneska je 6. deň, sobota, čo je azimko u nás. A ideme s Jakubom spolu na vychádzku. Čaute, klikajte na zvonček a odber. Ale nie, srandujem, samozrejme je to na vás, nikoho nerúčim. To máš obute. Mi vstúpia teraz na nohu, tak už sme dneska donatáčali, dojazdili. Aké nechty? Také sa nosím na koňa? Kručová. Nemôže ísť nu? Čaute. Aha, čo mám na nuk? To mi si dal, že? She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need. Ahojte, vítajte v dnešnom videu. Dnes pôjdeme na vychádzku s Jakubom. Jakub pôjde na Axelovi. Tu je Jakub. Ja pôjdem na Azimovi a tento pôjde na Pešo. To je Azim. Ten pôjde na Pešo, nie, tam sú. Azimko sa vyvaľal, potom hneď ako sme ho osprchovali. Poď sem, poď sem. Poď sem, to je nebezpečné, nemôžeš. Čo mám na sebe? Ja to ani nevidím. Nemôžem padať, hej? No, prílbu. Musíš mať. Škrčí? Ako vypadám? Dobre. Predlžujeme skrmenie. Mám dlhé nohy. Prežiť. Už až moc si stiahla. Takto petu dole stále tlač. A koleno do sedla a petu dole. Keď budeš okay. Si zrýchli, tak pritlačíš lítko. Takto. Mm-hmm. Hej? Mm-hmm. Zatiaľ nie. Stoj. Zatiaľ nie. A čím stoj? Zastavím? No, potiahneš. Ale jemne. Sedíme v sedle. Jakub, aké sú tvoje pocity? Moje pocity sú také, že neviem, kam idem. Nezaklanej sa až tak. Také sa snažím tlačiť tie pety viacej. No, petu dole. Takto dole dávaj. Kolena tlač. Ideme. Poď holeň. To znamená, že stlačíš lítka. A ideš. Ušiel, to ide. Prečo som 10 metrov. Máme nejakú pauzu. Čo to je za typ pauzy? Skúšame klus. Naša výprava pokračuje. No, tebe sa vôbec nechce. Nemu sa nechce. No, my papáme každú chvíľu. Túkať. Ideme si vymeniť ponožky, lebo Jaku má krátke a oškýra ho to. No daj pravú. Čo to je? Ja to nemám. Vidím, že to je. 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 Pohode. Je to pohode. A daj si, ísť tak na teplaky. Hlavne, že to nebude šúchať. Tá ďal to. Ideme cez potok, poďte. Pobadaj ho. No, chce žrať hlavne. Tu bude naša prvá prestávka. Ide s tebou asi aj barík, on ti pomôže. Idem po pivo. Už to jede.
co? Dzik. Azim. Ustna higiena. Nic? Powiedz niečo divákom. Zubný kas, nič? No tu ne. Je miesto na sedenie takto. Uh-huh. Tak 20 cm. A trošku sadneš vedľa a už idete sa prehrať. No. A tu na... Tu na pol metra. Lodný kufor tam dáš. A ešte máš aj vzadu pre pasažiera. Jakub ešte nikdy nejazdil. Všetko toto, čo viem, tak viem z Dominikyných videí. Výborne. Čo sa deje? Štípanec cez ponožku. Čo? To sú riadne. Chcem povedať, že toto spodok z toho bolí. Stáva sa to pučí. Povedz, tu nám má byť taká jamka, a není tam. Není vymyslené. Takže, môžeš? Hej. Snažím nejako vyťahnuť to najvyššie, nech to jednoducho nebucha do sedla. No. Rýchlo! Nie, do okola ideme. A Barík, ja s tebou. Chyť si ho nakračie. Poď za mnou. Chyť si ho nakračie. Výborne! Je lepšie. Čau. Ja a ty čo tu máš, koňa? Áno, toto je moja kobila. A kde je tu? Zatrčí? Hej. Pekne. Natočím ťa, nevadí? Natoč ma, kľudne ma natočiť. Sú to kobily? Nie, Valachovia. Čaute. Toto je moja kobila, volá sa Monča. Ja som Monika. Mám ju druhý mesiac. Windhorse. Jazdíš western? Aha. Nemusí ostatné kone? Či to ako? Tie, čo pozná tam, tak môže. Či sa ale... bojí akože ostatných, či čo? Nie, dominancia. Pekné mapy. No to. No, ja som sa do nej zaľúbila, keď som ho videla. Mari, poď sem. Aha. Sa bojí, či čo? Poď sem. Zlatučky. Ako sa bojka. Poď sem. Vyzerá ako vlk. Joj, dejde. Poď sem. Prechod cez les. Začiatku pohode, ale teraz akože sa modlím do dne, že koňa. Teraz nie. Povolíš mu? A nepozeral som sa. Poď. Predkloň sa. Poď, hop. Poďme, hop! Super! Ja si to takto chytím teraz. Poď. To bola rýchlosť. Však? Sme nazad a všetko ma bolí, možno je to tým, že to neviem. Až dosadnúť. Ale akože fakt toto, nechcem sa sťažovať. Neviem, či aj vy ostatní muži máte s tým takéto komplikácie. Dominika sa ponáhľa, keďže ideme do kina. Musím povedať, že boli aj pekné momenty, nechcem sa sťažovať celé video.
Takže akože ďakujem, že som mohol ísť na koni, že to až vážim. No. No. Tak, no. Ako zo začiatku si myslím, že to bola pecka, ako som sa vysmieval, všetko super, ale potom už prišlo na to cválanie a už to začalo. A tak.